No poďme, chlapci. Počkaj. Co bude cijaku? Spívať perše. Nevinšovať perše. Vinčin. Vinčin, ty skadzi. Pavlovec. Z Pavlovec, a co robiš vlastové? Tak, bývam tu. Se Vinčin môže. Nie Vinčin. Ešte raz. Šumne dokopy za šorom še postavce. Tak, ty postup do štredku maličky. Nie, že mu prekúšiš struny na gitare. Postav še tam na bok. Ty kokos, to teľo gitaroch. Bugova. No môže. No, dobre to je. Co tam si dal košuľu? Môže. Patrik. Moje meno je Patrik. Robert. Môj pes sa volá Nesmieš. No poďme, faraóni. Vinčinov. Vinčin na tej rok, staré sme prežili, nové sme užili, omšu, poku, lásku pýtam. Ja by ste boli také zdraví, jak ten pán Boh. Ty? Vinčul? Napred tu Maris. Vinčin na toto sviatok najviac sa straví, šešlivý. Ja nie znam možno. Vinčujem na toto šiatky, že by ste boli zdravé, šťastní a veľa lásky požehnania Boha. Co Boha? Nie Boha. Keby jasná hviezda v neba svítila, kedy Panenka Mária syna porodila, kedy Panenka Mária syna porodila, jak ho porodila, až u nemu zpívala, aj ľaľuľaj, môj synačku, bo ja rád vyspala. Aj ľaľuľaj, môj synačku, bo ja rád vyspala. Na vašim stole, stronte zelení, dajte nám kus do kešení, kus do kožečky, keby ste mali šumné pivečky. To koniec. Ešte takú svatu. Svatu dajakú. Počkaj, dajakú svatu. Na pohreb. Prestaň. Svatu, dobre? Svatu rómsku. Gaďovskú. Nebrinkaj tu, bo ti brinknem po ušoch. Toto svata. Kule more. Savil z Grimore. Janku, na. Nie. Svatu. A co, ešte nepamätáte z minulého roka? Majoran. Čau, Majoran. O Maňu. Ej, no táto. Mašuka pirani. Pila veco morori. A pila lata miričaj. Dávaj mange palate. Cuídame la maceta. Cuídame la maceta. Rosita. Oh, maño, yo, yo, maño, yo, oh, maño, yo, maño, yo. Echaba mangue palate, oh, maño, ayúdame la cesta, ayúdame la cesta. No ešte nejakú poriadnu teraz. Nie na hore. Na dole. Čo dajakú svatu,
Jak na Vianoce się winczuje, czy śpiewa, albo co. Budo, vezi că mure soarele. Nu, te suntem în gili. Poczekajcie, mamko. Nie, poczekaj. Żadne poczekajcie, mamko. No nic, idź se to nacvičiť, ešte svatu dajaku. Sve hude. Koniec? No ja znam jaku svatu. No ta svatu však dajaku. Len nema Joran. Ima Joran, zelene Majoran. Ty s týma 2 strunami, či 3, prestaň. Așa povesti jaku stiš. Vy musíte, idete śpiewać, tak musíte vy znać, jakie budete śpiewać. Nie, ja vám poviem takú a nebudeš znać. No. Huda, mamko, da. No, víš, pa už kabel vidí. Tu kabel. Už kabel caha. Худе tu kabel. Ne, hude. Hude aj muri. Ej. No rýchlo, čekam, bo zimno. Abo i na hore 2 duby, lejek. Však tu jedno jaku. Oj na hore 2 duby. Oj na hore 2 duby. Oj na hore 2 duby. A ja som sa zalúbil. Oj na hore 2 duby. A ja som sa zalúbil. Krátky poštár, krátky. Krátky. Už ma. Idzie poštar, Cicho, idzie.